Ja ďakujem Miške za krásne intro pre mňa, pre môjho hostia. Poprosím ťa, Julo, pridaj sa ku mne. A tiež máme nejaké presuny, kde sa na pivko. No ja takto na úvod, ja chcem iba povedať to, že ja som veľmi rád, že sme znova v Košiciach a musím povedať, že keď sme začínali pred 6 rokmi, tak to bola častokrát presilovka, to znamená, tomu my hovoríme ako organizátori presilovka, je keď máte viacej speakerov ako poslucháčov. Takže som rád, že dneska tomu tak nie je. A veľmi rád by som dnes privítal nášho dnešného hostia, som rád, že prijal pozvanie Julius Benčko, a.k.a. Juice, okrem iného aj spoluzakladateľ kontroverzného portálu Megaupload. Takže vítaj medzi nami. Dobrý večer, ďakujem. Ďakujem, že aj po takom krátkom čase, ako sa poznáme, už dosť intenzívne. Hej, tak na úvod ma napadlo, že ja som sa na Wikipedii vlastne dočítal o tom Juice. A prečo vlastne Juice? Prečo nie? Ale nie. Ešte predtým, ako som vôbec vhúpol do celého web design sveta a tak ďalej, tak ja som cestoval, stále ma to ťahalo von, mal som kopec kamarátov zo sveta, väčšinou amici, čo tu boli a anglicky hovoriaci mali problém vysloviť Juiceov. Hej, tak som bol Juiceov, no a nakoniec som bol Juice. To mi už tak. Sice doména vtedy stála $150,000, juice.com, to som nemal, tak som si zaregistroval niečo iné. Ako si sa vlastne dostal k dizajnu vlastne? Kedy si začínal s dizajnom? Vtedy to asi ešte nebolo úplne tak mainstreamu, nebolo toľko dizajnérov, web stránok a podobne. Ako sa k tomu dostal? Vieš, potom, čo som už spomínal, ako aj včera na Bratislave, po tom roku v Austrálii, tam som v podstate vytriezval. Ja som paradoxne nevyrastal s počítačom, ako veľa detí, čo pália Atari, a sú z toho úplne, wow, Raidová maska, ale ja som také nemal. My sme nemali ani Lego, to nebolo moc funny, to detstvo. Takže ja som v podstate prvý počítač používal na tieto účely, keď som mal 25. A to ani nebol môj. To bol stroj môjho brata. Proste ja som sa vrátil z Austrálie, Tam som išiel za mojou bývalou, A celý mali sme taký sen, že tam bude firma, budeme bývať na Coogee Beach, krásny dom, vieš. Alebo nejaký suburban life, kde retriever za tebou beží s plánom zábere, Nie, toto nebolo, neprešlo, Vrátil som sa tu, s dlhom na krku a rozmýšľam, OK, tak nejak extra Einstein nie som, tým smerom tam ako nejdeme. Treba dať čo zrobiť, lebo takéto rozmýšľanie, ak dovtedy skateovali dlho a snowboardovali, ale rozmýšľam, OK, tak mám 25, ako 4H koncent zo mňa sa nestane zo dňa na deň, nezobudím sa jak Snoop Dogg, to už asi 25-ke nebude. Tak rozmýšľam, OK, tak som tu hlupý a idem niečo s tým spraviť. Ja som dosť fotil, ešte otec vyvolávali sme fotky v kúpeľni, kde nás kopalo od zeme, lebo cecko tam bolo nabité elektrikou, strašným spôsobom. No a vtedy akurát začínala digitálna fotka. Ešte ani nie dokonca, mal som kopec printov aj zo Sydney z olympijských hier a tak ďalej. Tak som chcel, že OK, budem fotograf. No, spravím si online portfólio. How hard I can make, right? Tak išiel som za kamošom, ktorý mal nejaké internet café na Ťahanociach. Môj veľmi dobrý kamarát Robo Koska, ktorému chcem poďakovať za toto. Hovorím, no počuj, tak chcel by som si robiť nejaký web, ja mám fotky a no čo mám robiť? Tak povedal, že existuje taký software, možno poznáte Photoshop. Tak som si ho tak rozložil na ten mini screen bratov, u rodičov, spotený. Oni si, no dobre, no tak z tohto musí niečo byť, lebo 26 ide a keď chceme jackpot, tak šupi. Tak,
Ináč mal som tu možnosť, bolo to strašne akože embarrassing bývať u rodičov 25, ja som taký ten, že muž sa musí postarať a tak ďalej. Vidíš, teraz je to bežné, takže teraz... No, za chvíľku asi nasťahujem mamu ku mne, no. Tak, ale teraz vážne, hej, ja som sa, fakt som na tom tutoriáli, jednotlivým robom mi pomáhal, hej, a potom si hovorím, OK, tak kašľame na nejaké online portfólio, lebo treba veľa skenovať. A idem si robiť ja nejaké bateny, no. A jedného dňa, normálne také zvuk vyšiel a spodám, a stal sa zázrak. Vážne, ja som normálne robil mouseové, hej, že som swapol image za image. A teraz to je také, hej, akože taká beta, že a vtedy som vedel, že toto budem robiť. Lenže vtedy som vedel, že toto budem robiť. Ja som si povedal, tu musím dať jackpot, india cesta nejde, už ďalší reštart nebude. No a ako je to také funny, ale bolo to príjemné, potom robil som si také portfólio, vlastný web, hej. A hovorím si, idem si hľadať prácu. Mal som tam také šialené nejaké veci tam, hej, photoshopové. A videl som inzerát v Bratislave, bola nemecká firma, ktorý dosť letel ten outsourcing, dignitymedia.de. Tak som im poslal ten môj, neviem aký, lava.sk lomenejuice. Ja by som hovoril, že nemal som ešte tých 150 litrov vtedy na juice. No a volal mi majiteľ, že nech prídem na pohovor. A tak som si spálil veci, tak to bolo v Bratislave na také 3 týždne, hej. Vak, hej, taký ten, vieš, ruksak. Hovorím, tak na 3 týždne vrátim sa späť, tak to bude stačiť, ne? Tak potom som ostal tam asi 4 roky. To už nestačil mi ten vak, hej, on si ten najal, to práve byť, by som to. No a jednu vec, a toho som sa vtedy držal. Toto bolo už aj počiarknuté v predošlých oboch týchto speechoch, že on mi povedal, OK, nemáš žiadne portfólio, vidím tam ten attitude a vidím ten štýl v tom, že si zatiaľ to tak extrémne krátky čas spravil. Tu není to o tom, aby som sa tu nejak vychvaľoval, ale to bola jedna z vecí, ktorá ma fakt naštartovala a vtedy som si povedal, OK, toto musí byť dedication na 100%, tam nebude žiadne vonku chodiť, najbližších pár rokov, všetko bokom. A tak to aj bolo. Dolen najprv mi dal robiť nejaké nedokončené dizajny, hej, pozerám optické a myslím si, v budúcnosti. 19 monitor, hovorím si, tak toto je kino. Ja som tam potom sedel každý deň, hej, v nejakom saku zo sekáča. Ešte ťa platili za to, že? No ešte nie. Ale bol si spokojný určite. Tak, bol som hlavne spotený. No ale tak dobre, OK. Potom týždni, hej, mi hovorí, OK, že mám job. A ja sa pýtam, si istý, že správne nevoláš mne Julius, že nie, že máš job, je to OK, poďme na to. A potom to vyšlo, lebo v tom týme potom bol jeden kamoš Mio, on zase dostal Google Flash. No a tam to bolo úplne, tam to išlo samo, ja som ten Flash úplne žásal. Vtedy to dosť letelo a potom ten boli fest dobrý. Takže vlastne týmto asi chceš povedať, že je to do veľkej miery o prístupe toho človeka, že ako, nie je to možno v tých skúsenostiach veľakrát, keď je človek mladý, začína, ale o tom, že je doer a nebojí sa nejakých víziev a ide do toho a že to sa tomu vtedajšiemu tvojmu zamestnávateľovi asi páčilo, aj na tebe. Určite, je to presne o tom, teraz trošku odbočím, ale práve kvôli tomu, že moja manželka, ktorá tu teraz sedí, s tou už dohadovali rande, tak v 2010, ako vtedy už išla karta, bolo to OK, už to bolo mega, hej. A hovorím jej, láska, už nechoď do práce, lebo proste rob niečo, čo by chceli robiť ľudia, ktorí do práce chodiť musia, ale nemôžu. A ona vtedy namáľovala taký domček a z komína išla spružina, hej, že tým. Hovorím, OK, takže chceš maľovať, hej. Minulý rok predala polovicu obrazov na 7 medzinárodných výstavách. Takže
to je to, že ako jedna vec je dedication, alebo to takéto prvotné nasadenie, hej, že si poviem v krčme, natočíme film, zajtra si zavoláme. No ale zajtra si treba zavolať a ísť točiť. Takže je to hlavne o attitude. Dobre, to si bol vlastne stále zamestnanec, ale potom v podstate prišiel nejaký zlom a začal si podnikať. A čo ťa k tomu priviedlo? Čo bol ten moment zlomový? Lebo ako mne príde, krátko sa poznáme, ale že asi nie si úplne ten typ, ktorý tých šéfov zvláda. To skôr oni mne zadali mňa, vieš, no. Takže ja by som sa tam ukázal o 4:00, on tam už není. Už končí. Nie, ako nejakých 8 hodín ráno. Pán Bečko, 5 minút. Nie, to by dopadlo zlé. To absolútne. A plus ďalšia vec, ja neviem robiť, kým nerozlepím oči do tej tretej. Takže vlastne začal si podnikať. No. Tomu niečo povedz, že ako ste začínali, čo ste robili, kto boli vaši klienti, úplne skrátke. No, to bolo super. V podstate ja som začal podnikať už popri jobe. Lebo ja som povedal, že ja keď nerobím, potom začínam veľmi rozmýšľať a to nie je moc dobré. Tak radšej som sa zasebal robotu. Medzi tým sme mali ešte takú skateovú firmu, Coroner, to celkom išlo, ale moc nebol čas, lebo sme mali aj bokom zákazky. No ale to chcem povedať, že ako zamestnanec, teda ako tá nová firma, ja toľko kecam, že ja som zabudol otázku. Už aj ja. Pre koho ste robili a čo ste vlastne robili? Jo, hej, tak. To bolo svetoznáma Sokolovská 12. Nechcem povedať, že to bola pivnica, ja to nazvem nebytové priestory. To nebola pivničná firma, to bola nebytová. A hlavne vtedy letel ten outsourcing, ako som už vravel. No ten flash sme dosť hrotili, tak ja som tam spal, hej. A keď som nerobil flash alebo design, tak som posielal maily, bombardoval som svet, že aký sme tu civi a jedno s druhým. No a oni to niektorí aj videli, že to tak asi je. Tak my sme v podstate takí subdodávateľ boli najprv, taký kvázi outsource, čo eventuálne prešlo do 50-50 agreements aj do spoločných firiem. A sledol okolnosti práve vtedy už som sa switchol do Mega a už som išiel tým smerom. Takže mali sme, hovorím, väčšinou flash design, robili sme aj také firemné softy, také internal, také firmwares aj pre rôzne firmy. Takže taký klasika, no, veľmi bola. To sa písalo rok asi zhruba 2000, by som... 2004. Okay. No, 2006. Vlastne keď si zoberieme tú hysteriu slovenského internetu, vlastne v 97. vznikali tie prvé portály AZ, Zoznam a tak ďalej. Aký to bol vtedy, dalo sa tu hovoriť vôbec o niečom, že tu existuje nejaký ekosystém, že sa ľudia z tejto sféry stretávali nejakým spôsobom? Fungovalo to takto? Ešte, mňa takéto veci skôr, ten AZ a tak, teraz prepáčte, to sralo, že ja nie som AZ, hej, strašne. Ja som chcel byť AZ, alebo niečo také veľké. A ja som moc z tej pivnice fakt ako nevyliezal, hej. Preto ja som sa moc nezdržiaval, ale nenechal som sa distraktovať tým svojim cieľom, že týmto smerom idem a nejaká evaluácia v tej scény, to mi na konci dňa určite nezaplatí, hej. Takže ako jasné, že som mal ťažký rešpekt a bol to super a hovorím, chcel som tu byť aj ja, niečo také veľké. Len my sme proste išli a píli vtedy, hej. Chceli sme peniaze a chceli sme byť veľkí a chceli sme byť slavní. Takže tie vzory boli hlavne o tej motivácii, hej, vašej, ktoré ste... Jednoznačne. A čo ma celkom zaujalo bolo, že vlastne ako si sa ty vlastne dostal k Mega, ako si spoznal Kima.coma, alebo teda neviem, ako to mám po slovensky vysloviť, ale ako si sa dal s ním... No v podstate, ja som ho v podstate som sa s ním tak spoznal som ho v podstate dvakrát. Ako som hovoril v tej bratislavskej firme, v tej nemeckej, tak on už v 90. roku mal veľmi dobré flashové weby, ktorý bol ten Trendex, on to mal úplne vytunené. Tak ako flashová
taká komunita, to všetci vedeli o tom, hej, a zrazu mi ten šéf Divinity Media, on bol akože OK, hej, tam som nemusel byť 8. A mi hovorí, že ako pozri sa sem, že toto je taký nemecký, hej, super guru internetový. A pozerám na také na lode a neviem všetko, a ja som hovoril, tak ako super, veď je to OK, len ako, dobre, čo ja teraz tým, hej, nenechám sa tu vyviesť z miery, hej. Ale potom, keď sme mali už tú nebytovú firmu, nebytovú priestorovú firmu, nebytovú priestornú, tak prišiel som domov, hej, asi tak, ja neviem, 11:30 večer, zapol som Extreme Channel a vidím tam tohto týpka, hej, Gumball 3000 tie preteky, ktoré eventuálne vyhral na S-Class. A hovorím Deniske, že ja poznám ho, hej, to je ten taký, tamto, mi to vravil sem a tam, vravil mi o ňom vtedy Roman a hovorím, idem si ho nájsť. Tak vygooglil som nejaké kontakty, ktoré on niekde, ja neviem, v Monaku absolútne vyčítať. A poslal som mu, my sme mali taký marketingový mail, hej, s prácami a čo, ale jemu som tam pridal také svoje extras. No a neviem, nejakých 10 minút po polnoci zvolím nejaké plus x, nejaké číslo, hovorím si, vyniem. Yo, what's up, this is Kim! Takýto štýl, vieš, taký craziness. Ale potom, ako hovorí, aké super veci jedno s druhým, že či by sme mu, akože či by sme boli ochotní s ním robiť firmu, Kim Penny sa to malo volať. No, a toto bol náš plán, tak ja hovorím, bež na Filipíny. Tak neviem, do 3 sekúnd som vedel, že OK, tak teraz tieto 3 sekundy mi zmenia život. Hovorím, jasné. V podstate to bol kontakt. Ako medzi tým, kým sme išli do Ázie, aj ešte tedy s mojou fiancée, som musel fakt ako dať veci, ktoré, ako nemám ponku tie portfólia, tieto veci, ale to bolo fakt také, že veľmi, to bolo dobré, tie veci, čo sme videli. Také 3-4 flashoviny. V podstate sme mali robiť vlastný taký race. Gumball mu nestačilo, to je proste, to je o party. A on nepije, on nefajčí žiadne drogy, absolútne, my sme clean. A chceli sme robiť svoju vec, tak sme pripravili na to web a tak ďalej a budeme robiť video z toho a ideme do toho, budeme robiť webovú firmu a toto. Takže v podstate takto to začalo. Veľmi sa to páčilo aj celému týmu chlapcov, hej. Potom sme išli na Filipínen. Tá celá story asi tvoje zážitky z mega uploadu a to, ako ste rástli, tak asi na to by sme mohli mať celovečerný seriál. A to nestihneme dnes porozprávať celé a asi ani nemôžeme všetko úplne. Ale čo ma zaujíma je, že väčšina startupov, ktorých ja poznám, asi všetky, tak mne to príde ako to je taká Huseková dráha, že raz úplne na dne, to isté aj Hel hovoril, že príde to, že strašný úspech na začiatku a tešíme sa a budeme mať tie milióny a potom zrazu padnú na hubu a potom potrebujú nejakú motiváciu a tak ďalej. Mňa zaujíma, že Megaupload strašne rýchlo rástol, hej, a boli tam aj nejaké momenty, kedy to šlo veľmi zle a možno by si mohol nejaký takýto vypichnúť a potom by ma zaujímalo práve ten opak, že ako ste zvládali ten rast. Ako ste zvládali to možno ani nie tak technicky ako firma, ako tým ľudí a aby vám úplne to ego neostrilo dekel, hej, tak ako sa hovorí. Aj, ináč to je, to technicky tam to je jednoduché, bandwidth server, non-stop. Ale ináč, hej, to sú také fázy, hej, aspoň ja som nimi prešiel. Tým, že som tak akože kostolno-myšovo vyrastal, hej, tak vieš, keď prvé peniaze, toto chce sa flashovať, ale to netrvá dlho. A keď to trvá dlho, rýchlo treba si dať studenú vodu na tvár, lebo potom ideš, potom už tá robota ide bokom, tá robota mala väčšiu hodnotu, jak nejaké peniaze. Ono tkačujú peniaze, mega, lenže my sme si v podstate nemali čas ísť nič ani kúpiť, alebo ako nie doslova, ale to bolo stále, ako to bolo non-stop sme makali, hej. Nejaké downs, ako si sa pýtal, boli také veci, o ktorých tu nechcem hovoriť, nič hrozné, ale nie som ja v pozícii o tom teraz rozprávať, to skôr, bude to aj moje knihy, no v knihe to bude, hej, okrem toho, ešte také tie stories moje z mladosti a jedno s druhým, no aby som ešte doplnil k tomu egu. Najlepšie zahasiť ho je robotou a čím ten projekt, aspoň my sme to tak brali, my sme boli takí štyria totálne crazy, hej.
high peak je Vianoce, keď je F1, no, paradoxne, keď je F1 alebo futbal, vtedy sme mohli zvonku, ale s kým pôjdem, keď je futbal? Ale vážne, a teraz na Vianoce mám najviac roboty, lebo všetci sú s koláčom pri kompe. Tedy nemôžem ísť ani kam. New Year special, hej, Christmas special. A toto robíš, hej, ako jasné, že v týme sme nabrali ľudí. A tá robota, ten samotný produkt, a to nebol len mega Apple, to bolo 11 webov, 3-4 z nich boli v top 300 a 4 blogy, hej, takže to bolo také celé portfólio, my sme chceli pokryť akože všetky médiá, ale hovorím, tá práca, to ego musíš zahasiť tou robotou a nie je moc dobre na ňom moc tak ako tripovať, hej. A ja nie som moc taký typ, čo sa bude flashovať, hej. Takže hovorím, ego bokom, treba mákať, nie je čas na hrdinstvo. Čo ma ďalej zaujímalo, a teda určite sa to nedá obísť vlastne tá postava Kima ako vlastne zakladateľa a CEO. A čo ma fakt zaujíma je, že on je veľmi kontroverzná postava, ale akým spôsobom on riadil firmu, lebo ty máš vlastne insight do toho, ako rástla naozaj z najväčších spoločností na internete, aké internet poznal. Koľko ste mali používateľov v tom píku? No nejakých 83 miliónov unique a 83 miliónov mali všetkých a 52 miliónov denne uniques. Ja by som sa chcel spýtať, že kto tu používal Megaupload, ale asi sa skôr mám spýtať, že kto nepoužíval Megaupload, že? Moja mama. A Filipova podľa mňa. Aj napriek tomu, že to mali v 19 jazykoch. No dobre, tak povedz možno niečo, čo môžeš o Kimovi, aký bol líder a v podstate čo si sa ty naučil, alebo čo bol tvoj taký take na to, že keď nejaká firma takto rýchlo rastie globálne, čo musí zvládať ten človek, aké má predpoklady, možno nejaké mentálne, vodcovské a tak ďalej. No presne, ináč to je veľmi dobré. Ja pamätám si raz, tak sedíme za stolom, ja, Bram a Kim hovorí, nemáte za čo. On je strašne funny, hej. My sme mali strašne akože fičíme na humore, hej. Máme veľmi dobré spoločné, ale nemáte za čo. A my, že nie, boli sme ti, no mali by ste. Máte školu, zvládli ste mňa, zvládnete všetko. Je to tak, to nie je akože tak, že demanding, jak sa to povie, žiadajúci, demanding človek, ktorý od teba žiada veľa. To je niekto iný. On to zobral na steroidy a dal to úplne niekde, hej. To je také, že zázraky nie na počkanie, ale že teraz, hej. Zadanie tasku je impress me, alebo blow my mind. A to je, tam si proste musíš povedať, že dá sa to a dám to, hej. Ako líder, ako CEO, ako sa pýtal, to bolo super na Kimovi, že aj teda je, že on stále čo malo ísť von, eventuálne, prešlo cez neho. A ja ako jeho dizajner, nie je ľahký task, hej. On musel prešpikovať každý pixel, preklikať, on bol schopný klikať deň na jednu vec a nájsť bug. Vážne. A to bolo super. A ďalšia vec je, že my sme veľmi sme dbali na, a to už tu tiež bolo spomenuté, ten feedback od našich používateľov. Áno, tie čísla sú strašne veľké, ale nám chodili maily, bolo by dobre toto implementovať, bolo by dobre tamto implementovať. Čo ľudia chceli, to sme ako implementovali. Teraz práve hovorím ten user experience a kvázi ako ten design versus user experience plus user experience. Toto nie je až tak dobre pre nás, ťažko sa mi to používa. Možno, že by ste to mohli simplifikovať a tak ďalej. Takže a ďalšia vec je, a toto musím dať, boli sme schopní, ako mohli to dovoliť aj, boli sme schopní vyvíjať niečo, nejaký subprodukt, alebo niečo, my sme skúšali x veci, niečo išlo, niečo nie. A to bolo vývoj, akože mesiace, fakt, týmy ľudí, nešlo, OK, ďalej, hej, presne ako to aj kolega spomenul, A on bol schopný deň pred spustením niečoho, príklad, ako vyšiel teraz React, hej, on bol schopný to celé trashnúť a dať na React, hej.
najnovšie technológie stále, hej, žiadne kompromisy, žiadne, zatiaľ to tak dajme von. Nie, to tak nie je dobré. Toto je to, čo týka práce, je to veľmi ťažké, namáhať na psychiku s ním, lebo to je, on moc nebude sweet talk s tebou riešiť, čo sa týka roboty. Proste task stá, bum, bum, bum. A na konci dňa, viem, že na konci dňa to vie aj oceniť. Nemyslím to finančne, ale... A napadlo ťa niekedy, že však predsa by si to možno vedel lepšie robiť ako Kim, že spravíš niečo svoje, že odídeš odtiaľ v tom momente, v tom čase ako keby na väčšej slávy, alebo to vôbec neprichádzalo do úvahy? Tá synergia v tom týme, to by nešlo tak. Ja by som nenašiel ďalších takých crazies, hej. To malo väčšiu hodnotu ako skúšať niečo inak, alebo čo, hej. Ako popri tom, hej, nejaké aktivity, ale to sa nebol čas, ale na čo? Neopravuj niečo, čo nie je pokazené. No dobre, teraz už Mega je minulosť. Keby si mal teraz, a určite asi rozmýšľaš nad nejakými vecami, ako sme sa aj bavili, tak trochu pred týmto stretnutím, ale v podstate, keď teraz by si mal niečo robiť, nové, svoje, nejaký projekt. No ja musím teda niečo robiť. Mňa zaujíma, že čo ti dala vlastne celá tá skúsenosť, je to určite ťažké zhrnúť, ale možno pár vecí, čo ti dala tá skúsenosť Megauploadu, čo určite teraz budeš implementovať, na čo si budeš dávať pozor a odkiaľ to budeš robiť, to ma zaujíma. Čo mi to dalo je, strašne mi zhrošela koža. To neznamená, že teraz budem vrieskať. Peťo, nebudem non-stop vrieskať po ľuďoch, hej. Ale tá laťka je ešte vyššie a hovorím, takéto zhrubnutie kože, žiadne kompromisy, aj teraz nedávať si nejaké že nedám to, čo... Je to teraz ťažké, tie posledné 4 roky, musím povedať, ale ako hovoríš, musím niečo robiť a chcem to dať na bomby, takže po tých rokoch, hlavne mi chýba ten tým, lebo to bol fakt kľúč. To bol fakt kľúč, no. Takže teraz takto, hej, mám nejaké projekty, aj je nejaká vízia, ale presne ako to bolo aj spomenuté, že nepýtaj peniaze, kým nie si istý, kým nemáš vytunený tým, tam teraz na šťastie smerujeme a keď dá sa jeden jackpot, dá sa aj druhý. Takže kľudne, keď tu niekto záujem sa pridať do týmu, určite potom na bare sa dá pokecať o tom. Ináč, je to tak, ako si povedal teraz doslova, lebo pamätám si, ináč paradoxne neviem, či je to public info, v kľúčových pozíciách bolo dosť veľa Slovákov, dosť veľa som ich aj vyskúšal a nechcem povedať, že zlyhali, ale zabudol si telefónu babky jeden, druhý potom zabudol si hlavu v aute a ja sa musím dovolať z nejakého iného čísla tajne, aby vôbec dvihol vec. A potom poviem, to nie je pre mňa, čak ale to si mohol baviť pred 2 týždňami. Je to presne s tými ľuďmi, to je také ako, hej, nie je to easy, no. Dobre, aby sme ešte mali nejaký priestor na otázky, tak ešte posledná odo mňa, tá bude, že zajtra tu máme Startup Weekend. A ja by som od teba chcel počuť nejaký odkaz pre tých ľudí, ktorí zajtra budú robiť na svojich projektoch, majú na to víkend, potrebujú prísť na to, čo vlastne ľudia chcú a niečo dať dokopy. Ako by si postupoval ty? Čo im poradíš? Tak zajtra to už nestihnú, čo im poradím. Možno, že sa nájdu nejaký blázni, to potom hneď sa mi telefónne číslo. Ono to je tak, hej. Ja nie som nejaká kniha múdrosti, ja to budem hovoriť len za seba. Môžeš sa snažiť vymyslieť druhé koleso, hej. Len koleso už vymyslené bolo. Ono už je. Ale presne ako v tom interviu som hovoril tak paradoxne, že čo teraz? OK, už sú myšlienky, nápad je 5%. Zober koleso a urob tak, že všetci odpomenú, že čo je za koleso? To sme ešte ani nevidia také koleso. Kamož robí motorky, Beverly Hills. A on je dizajner, on robí všetko možné, ale motorky sú taký passion. A on namiesto tých špicov, ja som autička, takže neviem, čo má motorka, špice, či čo to tam sa aj volá, hej.
A namiesto toho má sklo. Ako mu to zvláda všetko, hej, či čoper, či neviem, aký, čo to sú za stroje, ja hovorím, ja som na auta. Ale proste tam nie sú špice, hej, je tam sklo. A to už teraz je, len on bol jeden z tých prvých. On to koleso zobral, on sa nesnažil z neho spraviť šesťuholník. Hej. Ale sklo miesto špicom. Takže takto by som, netreba vymýšľať to Ameriku ísť druhýkrát objaviť. To nie je druhá Amerika, to už je objavené. No dá sa urobiť krajší road trip. Toto by som povedal. Ako keď nápad je 5%, presne tak, tá realizácia, hej. Ale zase sa vraciam k tomu, to je tým, to sú ľudia, to musíš, máš myšlienku, musíš mákať, žiadne kompromisy, nič iné, to je recept. Tam není žiadne magic, tajné, toto, že zmiešaš toľko toho a po rok ideš IPO. Takže to sú také moje jednoduché ľudia. Takže veľká vďaka a máme nejaké otázky? Určite nejaké budú. Tak, nemuseli byť. Nech sa páči. Mňa by zaujímalo to mega, že aká bola veľkosť toho týmu, keď ste tam prišli, aká bola nálada zároveň, a aká bola veľkosť týmu, keď ste odchádzali, a aká bola nálada. Či to bolo už úplne v tom konci, keď počula aj mega, alebo to bolo... My sme neodchádzali. To FBI prišlo. Ale na prvú časť otázky ti neviem povedať. My sme mali Kim v strede a mal okolo seba mňa ako filter pre moje týmy, Brama pre jeho týmy ako kodovanie, Matias, on sa staral. Ako nechcem tu ísť do technických vecí a podrobností a štruktúry firmy, ale toto je veľmi dobrá otázka. My sme boli stále 4 bankáči. Mali sme ľudí, jasne, vedeli sme, že to musí byť top, hej. Ako vidíte fotky po internete a čo, ale väčšinou tie fotky sú jeden deň. Hej, kde sme nacvakali X. No a ten zvyšok celý rok, to bolo od tých 4 ľudí. Ja mám vec v šatníku nevynosené, lebo moja uniforma boli tepláky. Hej, ako my sme boli 4, to fungovalo, ten core team fungoval. A potom my sme si, každý si subtými robil sám. Hej, ale toto je veľmi dobrá otázka a som rád, že si to tak mi pripomenul, lebo to som sa vyzdvihnul, že ten core team sme boli stále 4 a my. Ako jasné, že potom bolo viac shareholderov, tu je public info a tak ďalej, ale ten vývoj a stále to malo tú istú štruktúru, hej. Či sme boli na začiatku, alebo či už mali ten 12. side a 50 blogerov na Filipínach, stále Kim bol ten ako Steve Jobs, som povedal, hej, to spravíš prirovnávať tomu, ale je to tak, hej. No teraz, ako nechcem tu, ja len ešte poľudkem, teraz robím práve s jednou firmou, už dlhšiu dobu a tam je tá chyba, že práve riaditeľka nemá čas si nájsť, ona to zverí nejakým svojim zamestnancom. Hej, on to nemá v sebe tak ako ona, on to má niekde inde, to rozhodnutie, hej. Ona nemá čas. A potom pozrie tému a zošedivia. Tak hovorím, tu na pán XY, mi to tu na... Konzultoval som tu s ním. Nemá čas. No. Potom o 9. večer či voláme si. To je chyba. Hovorím, ten štvorčlenný tím, to bol kľúč, to boli základné ingrediencie a tam sa to mešalo a pieklo. Takže tak. Nie je zložité. 4 ľudia. Ešte niekto má nejakú otázku? Ja. Kopa otázok ešte. Víte sa. Ako ste vlastne hľadali ľudí, ako tých programátorov a týchto ľudí? Nemyslím, že, ale už myslím priamo tých ľudí, ktorých ste, akože, či ste ich vyoslovovali, alebo či oni chodili za vami. Proste ako ste priamo toto... To je super otázka. My sme, neviem, či niekedy dali nejaký advertisement von. Tak ako mne bola daná šanca, aj Kimovi určite, aj Bramovi, každý z nás v živote, nie že šancu, dobre, za tým bola robota, ale ako náhle vidím attitude, presne ako som hovoril, naučiť sa, ak chceš, keď chceš a chceš to robiť a robíš to a chceš strihať video, do roka to vieš, do roka budeš vedieť Maja, do roka budeš vedieť Maja.
A keď si pôjdeš do pol roka, aj do pol roka, hej, nebude to dokonalé, ale proste už to budeš vedieť. A ten attitude bol hlavný faktor. A stále sme mali okolo sa, ja som dal šancu veľa kamarátom, ja ho nespávam, že zlyhali, alebo nezlyhali, ale proste nebolo to ich taký cup of tea, hej, takto fungovať. A ja poviem taký príklad, toto poviem, hej. Člen rodiny, akože to bol, môžem povedať Matejovi, nemoja. On bude slavný. On je na chate a Matejova mama hovorí, Julko, daj Matejovi job. Dobre. No ale ja hrám ľudí, ktorí sú spojenali, on je. No ale hrám taký, čo keď závam o 4 ráno, že poď ku kompu, a nebude vymýšľať, aj príde ku kompu. On je taký, a bol taký, dobre. Ako, position sa nájde. Lebo keď to má v sebe, toto, hej, tak to bol jeden z najschopnejších ľudí, čo som ako mal v týme pre takú jednu subweb. Fakt. Takže hovorím, to bol hlavný kľúč. My sme nedávali advertisement, stále boli okolo nás nejakí ľudia, stále sa niekto vysvetli, daj mi šancu, alebo vieš, robím toto, dobre, ukáž, vyskúšame, hej. A ja som dostal šancu v živote a bola tam aj veľká dávka šťastia a jednak to, že som si mohol dovoliť, ako sa to ešte učiť v takom pokročilom veku. A ja som taký dosť v tomto, že treba pomôcť a treba, ako, aj teraz mám jedného takého držať, ale bol som cez Skype, som volal s jedným takým chalanom, on mi hovorí, že vyvíja takú vec a mne sa to veľmi páčilo. A už nejaký CEO firmy, ktorá podobné veci robí, ale on tam do toho dal ešte motorček. Hej, nechcem to konkrétne. A potom sa hovorím si, je zaujímavé, koľko máš rokov? 17. Hovorím, počuť, Daniel. Buzerov má každý deň, ja teraz nemám strašne veľa času, ale každý deň má buzerov a uč sa anglicky. Každý deň je mailuje a uč sa anglicky. 17. To bude pán podnikateľ práve v 50-ke. A dúfam, že si spomenie, keď bude potrebovať pratovača. Ďalšie otázky? Ešte som videl nejaké. Čo si myslíš, že Flash bude mať nejaký comeback? Flash už má comeback. Volá sa Adobe Animate. Majo, som myslel, že si up to date. Ty si môj IT právnik, ty by si to mal vedieť. No ti dal nejaký softball. Nedávaj mi softball. Hardball. Nie, určite aj v inej forme. Práve ten Mio, z najlepších flasherov bol na Slovensku. Na nie som aj býval, tak ďalej. A on mi hovorí, mi volal, počúvaj, teraz mi jeden hovorí, že aha, pozri, čo to robí, obyčajný fading, veď jeden to robí už kedy, len to treba vyexportovať ako HTML5. A to robí Adobe Animate. Takže určite aj. Dobre, tak ako už nemáme ďalšie otázky, tak ja ďakujem Milovi, že prišiel do svojho rodného mesta. Rodné nie, ale vyrastal si tu. A ďakujem vám, že ste prišli a ešte raz jeden veľký potlesk pre našich hostí. A ešte posledná vec, že dúfam, že sa vidíme 2. decembra v Bratislave, lebo bude to fakt akcia, kde môžete stretnúť ľudí z celého slovenského inovačného ekosystému a aj zo zahraničia a hlavne to bude dobrá žúrka. A